Fajnová teniska ako ty by sa nemala sama potlkať na nebezpečnej ulici. Tuším, by sa ti zišla lekcia prežitia. Áno, pomôžem ti. Za malý jednorazový poplatok. Musím nájsť sestru. Ako chceš nájsť jednu tenisku v meste, akým je New York? V pohode, rešpektujem to. Teniska musí mať zásady. Veľa šťastia pri hľadaní segry. Momentálne som zaznamenal 300% šancu na dážď. Plávať snáď vieš. A bacha na potkany. Rady ohrízajú tenisky. Až na samú podrážku. Vieš čo, na chlapá si myslím, že tak primerane. Zaujímať tenisky konkrétne, či topánky ako také? Tenisky. Tenisiek nemám veľa. Tenisiek by som povedal, že mám tak 4 páry, z toho 3 už majú odlepenú podrážku. A nosím ich iba, keď je suché počasie, letné, lebo inak je to už nepoužiteľné. Ale keď už si raz kúpim tenisky, tak ich nosím až do zodratia. Tenisky limitky. Už čoskoro vyskočia z krabice. Tak tomu hovorím skvelý návrh.